Je tu ďalší diel série Rondgo Quiz. Mám 5 životov, 14 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Ktorá automobilka vynašla techniku Skyactiv? Dal by som ona, že BMW, ale neviem. Mazda. Václav Klaus bol prezidentom dvakrát. O 2 menšie, o 4, o 6, o 8 bude 50. Dobrý vojak Švejk, predloha Jaroslava Haška. Z Nemecka pochádza Lufthansa. Zelené Fabio Chloroplast. Ľadové kráľovstvo Andrea Somorovská. Medzi obilniny nepatrí mak. Delikt je čin porušujúci zákon. Česká speváčka Tamara Zagorová alebo Vondračková. Toto budem chcieť 10 úloh, dvakrát toľko bodov. Stredozemí. Jednotka ide do dvojky, z dvojky do štvorky. Takže čo tam nebude? 7, 2, 5 nebude. Si to zapíšem. 7, 2, 5 nie. Jednoči sa správne na správnom mieste, jednoči sa správne na špatnom, takže ani štvorka tam nebude byť. Aby to potom bolo vždycky to isté. Takže určite tam 6. 6 nebude v strede. Ani na konci. 6 bude na začiatku. Veska na začiatku. Koľko tu máme také možnosti? 2. 7 tam nebude. 6, 9, 3. Dobre. Máme to. Tu rozdielom myslím, že 9. To tak často mám, že by som to mohol už dať, že 9. Zakrpatené krídla má kiwi. Šmolko má, tatko Šmolko má červenú čiapku. Táto ryba, táto, jedna. Bíka Lamborghini. Teória veľkého tresku, Raješ. Slávna česká skupina, David Koller, Lucie. More Laptevo, Severný Ladový. Priamka nie je strana v trojuholníku. Baltské more, Atlantický oceán. ESO. Červená a žltá, že by vznikla oranžová. Českomoravská vrchovina, dal by som asi prevohory. Áno. Keď to dám dokopy, budú vedľa seba dve žlté. Len tá ďalšia je na inej strane, nie takto. Trojuholník nie. Trojuholník zelený tam nebude. Toto by šlo. Vyzerá, že je to štvorka. Harrison Ford, Indiana Jones.
Markéta Lazarová vláčil. Ja som si istý. 3, 8, 9. 3 na 2 je 9, že by to bolo tak. 14, 19, 24, 3 na 2 je 9. Keď to dáme dokopy, zostanú takto 3. Má sa to ešte otočiť. Takže takto 3 a táto 1. A keď sa to otočí, je to toto. 5. Koľko štvorcov tu je to? Jeden veľký, druhý, tretí, štvrtý, štyri veľké. 5, 6 a potom už iba po jednom. 7, 2 je 9 a 3 je 12. Štrnásť, 16. Renesancia. 14, 16, renesancia. Draslík K. Taliansko mne pretieka Tarn. Pravotec Čech a hora Žíp. Prvý prezident Českej, Havel. Katalánsko je v Španielsku. Román prožený Vivek. Tak čo je iné? Obložník je bielý obložník. Ačko. Najväčšie moravské mesto je Brno. 5018. Tento Tomas. 2018 Tomas. Laponsko je vo Fínsku. Panamský prieplak 14. Vypadí sem 160. Na zozname nie je chrám svätého Mikuláša v Znojme, myslím. Vodca Hitler. Knihu Smrť krásnych srdcov. Dal by som Ota Pavela. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. Bielý kruh. A keď to dáme hen, tak to bude taký toto. Trojka. O 3, o 6, o 9, o 12, o 15, 46. Piesne kosmické Jan Neruda. Musí sa vrátiť. 28, 39, 49, 51, 55, 56, 58, 58 plus 8, 66 a 9, 75, to sú 3, krát 2 je 6, keď sa musia vrátiť. Dvojnásobok, polovička 100. Prezident sa volí na 5 rokov. Štyrikrát toto chcem, toto chcem. Green Horse, zelenáči. Otec nemá Merlin. Dobre. Ďalších 10 úloh.
Mací prs ušli. Istanbul nie je Petrohrad, to je v Rusku. Portugalčina, Brazília. Medzi písmenami Kv a E je V. Kverty. Dvojité V. O taký 120, takže takto a nadol. Nadol je F. To tuším pasuje, že ščítame a to vyjde 13, 7 a 6 je 13. Prvé dva riadky. Potom to už nepasuje. Francúzsko, Anglicko. 20 bodov, to bolo riadne. 3 čiarky. 3 čiarky je O. 3 čiarky O. Pomník Trojzemie. Česko, Polsko, Nemecko. Čo bude na miesto otáznika? Sedem, desiat, dva, 94. Kebyže to vynásobím. 14, 36. To mi nepomôže. Keby to ščítam, 9, 13. 13 minus 9 je 4. 7, 11. To nepasuje. Videli, to nejde. 2 mená nápovedu. 32. 21 plus 11 je 32. Niečo. To pasuje akurát tu. Toto bol architekt. Karol IV. Bol okrstený ako Václav. Dvanásť, 24, 38, 96, 21, to je 69, 69 a do 96, to je 69, 27 by to malo byť. Homo sapiens, človek rozumný, Bastila, 1789, 4, 7. F je 6, G je 7. Keď to dám dokopy, biela, biela, zostala biela, červená, červená, biela. Biela, biela, raz tak, raz tak. Stred. Rovnaká farba, raz. Jedine v poslednom riadku rovnaké farby dávajú bielu. Tak aby to bolo takéto, tak musí byť rôzna farba, nie? A že by to bolo Ačko? Iba na základe toho posledného radu. Toto je dvojka, neprišiel som na to prečo. Telefón Bell. Boživoj, nie, bývoj. Bývoj, bývoj. Keď to dám dokopy, tak to bude odrovnačia tam nebude. Bude tam čiara v strede. Toto je to šeska. Dobre. 28 bodov to bolo riadne. Santiago de Compostela, Španielsko. Faraón, panovník.
Churchill bol Angličan. Twitter. Dal by som 2005. Nie. 2006. Twitter 2006. Prvá chyba 2006. Mal som nápovedu, ale myslel som, že to viem. Tuším, odpera bola 2005. Takže Twitter 2006. To si treba zapamätať. Bude to čierne. To srdiečko ide proti smeru, takže bude tu čierne srdiečko, takto. To je jediné, takže Ačko. Deci, to je desatina. Viedneň, Dunaj. Pijem sa vody, lebo ten hlas, aby to bola rovnica správna. No. Urobiť z tohoto plus, 7 plus 1 je 8. Len to by mi nevyšlo. Sedmičku môžem urobiť. Z tohoto posledného. 3 minus 1. Plus. Z tohoto urobiť 5. Presunúť menej zápalky. Takže to 4. 4 plus 1. Takže 5. 1 zápalka. Druhá zapálka na plusko. A štvorka je tak. To by na štvorku toto, takto. Jednu presunúť. A táto bola navyše. Jednu presunúť. A tieto dve sú najvyššie. Neviem. Dáme hlasovanie. Iba jednu. Čo tam môže vysť? 3 minus 1 sú 3. Jednu zápalku. Keď tam minusku necháme, dobrý výsledok 4. Štvorka sa robí takto. Urobiť plusko. Jedna zápalka. To teda neviem. Takže je tu 0 rán, 9 sú 3, 8, 2, 7, 1, 6, 0. M-ko je tisícka. Bedár je Viktor Hugo. Staré povesti české Jirásek. Strieborná úroveň, žiadne ovplyvnenie. Na Mars rover. Stredanie Beu a Huaze, indiánsky beh, myslím. 16 na druhu, 13, 7. Na druhu je tu iba 25. Binárny kód 1 a 0. Teraz čo, ščítanie alebo násobenie? Skôr asi násobenie. C-čko je 3, E-čko je 5. A aké číslo bude 15? No. Viem, že E-čko je 5.
G, H, I, J, K, L, M, N, O. 6, 7, 8, 9, 10, J je 10. 11, 12, 13, 14, 15. O, je 15. 3 krát 5 je 15. Dobre. Život máme späť. Peugeot Francúzsko. Najviac vody je tam, kde je najmenšia vec. Najmenšia vec je sponka štvrtom. 6 deleno 6 je 1. 1. Nový Zéland 4 alebo 5. Dal by som 4. Ostrov doktora Moroa. Neviem. Ščítam, to je 3. Odčítam, to je 1. 3 krát 1. Ščítam, to je 8. Krát 0 je 0. Populár. Domáci škriatok doby. Najjužnejší štát Florida. Kanárske ostrovy 5 až 7. Až 7 ich je. 7 kanárskych ostrovov, do 10 bola nepatrí. Beh na 1500 metrov. No, začína sa mi dariť. Trojskok. Trojskok nepatrí. Ovocie nievu. Steinbeck. Dobre. Trojboj nepatrí. To je 8-múlnik. Anarchizm. Písmeno A v kruhu. Dvojnásobok, takže polovička 25. Číslo. 3, 5, 7, 9. Nepárne čísla. Bluetooth. Twitter bol 2006. Bluetooth hneď po vzniku Slovenska. Tak. 93 Slovensko vzniklo, 94 Bluetooth, 2006 Twitter. Všetko modrý vtáčik. 2006 Twitter. Maďari nemajú. Tur nenájdeme na vlajk. Modrú. Nádoba do trojky, do peťky. Zlatá úroveň. Keď to násobím, tak to vychádza 8-8. Kšaft, záveď, posledná vola. Medzi štáty Beneluxu sa neradí Taliansko. A sa radia. Luxembursko. Kanárske ostrovy, španielčina, a tých je 7 hlavných. NBA. Svätý Cyril a Metod Konštantín. Oparím sa čajom. Návrat do budúcnosti. Zemekis. Pravdepodobne. Áno. Najväčší ďalekohľad. Perkov, myslím. Perkul. Pušný prach Čínania.
Olympijský maratón 42. Správna vodná hladina. Krivé. Toto vyzerá byť, že je rovné. Toto nie je dobre, to nie je dobre. Trojka. Patrí medzi trpazličie Pluto. Goodison Park. Dal by som asi Everton. Áno. Ktorá časť domina chýba? 1 plus 2 sú 3, 1 plus 4 je 5. Ide to aj tam tak. A kto tam bude, tak to bude toto. Nie. Tam je C-čko 3. Až by sme to vychádzali z tohoto. 2 plus 1 je 3. 2 plus 1 je 3. Dobre, toto bude centrálna. Koľko mám životov? Iba 2. Dúfam, že dojdem do konca. Mexický záliv, to je Atlantik, nie? Bík, Lamborghini. Denník Anny Frankovej. Najväčší primát. Čo je väčší, orangutan alebo gorila? Orangutan, nie. Gorila. Jeden život, no. Gorila je väčšia ako orangutan. Mdla. Tak by to malo byť. Gorila je najväčšia. Aliaška patrí USA. Husiti založili tábor. Jediný život. Messi, Argentinec. Neviem, či dojdem do konca, ale toto by som chcel. 4-krát toľko bodov. Leží Taliansko na Apeninskom polostrove. Krava pije vodu, nie? Berlín sprieva. Dobre. Ak už nedojdem do konca, aspoň že mám ten štvornásobok. Zelená, červená a nad ňou žltá. Zelená, červená a nad ňou žltá jednotka. Gravitácia. Gravitácia. Sandra Bullock. Dobre. Prezentácie PowerPoint. Biochémia. Modrá plus žltá. Nedá vznikne. Alebo zelená. Zelená 5. Súčet uhlov v trojuholníku 180. K2. Čo gorí? Dobre. Zatiaľ žijem. 2x štvornásobok, to je super. Čo gorí? Ideme na chvost, takže 6 nie. Ideme na prst. Tu máš 2. Takže 3 nie. Zostáva 1, 2, 4, 5. 1, 2, tu chýba prst. 1, 2, 4. Uši, zlé ucho, zostáva 1, 4. Tento nemá tie papiere, takže 4. Najväčšie mesto v Slovenskom kraji. Kladno. Kladno. 200. Tu môžem tie životy získať, ale 4 ťažké. Sumatra patrí do Indonézie. Žltú farbu má Belgicko. Najväčšie pohorie sveta je v Ázii. Čo bude na mesto otáznika? No. 28.
28, je tam brov. Akú mám napovedu? Dobre, pravdepodobne ju použijem. 28, tam je 42. Potom je tam 56 a z druhej strany je 56. Tu je zatiaľ 72. Čo majú tie čísla spoločné? Všetko sú to násobky sedmičky. 72 plus 8, to nie, plus 10, 82. 72 plus 12, 84. No to by šlo. Dal by som 12-ku, ale chcem dojsť do konca, dám si napovedu, je to tak. Takže násobky sedmičky. Dobre. Takže to dokončím. Koľko takýto trojuholníkov treba použiť? No. Vyzerá to, že to zapasuje na celú štvrtinu, takže by som povedal, že 4. Dobre. Spokojnosť.